Čaute ľudia, vítajte na mojom kanáli Tamistar IT a v dnešnom videjku vám poviem, prečo dlhšiu dobu nevychádzali videjka. Čiže poďme rovno na to. Každopádne, ako všetci veľmi dobre vieme, pribudla nám nová sezóna a máme tu samozrejme pár nových lokácií, teda konkrétne celú mapu, ale to je jedno. No a ja som nenatáčala videjko z novej sezóny, čiže toto videjko bude taktiež trochu aj o objavovaní tejto sezóny. Každopádne, kam budem landiť, ja to vidím, že ja pôjdem sem, pretože Battle Bus ide takéto. A ja nechcem landiť túto do Corruption Corners, pretože proste tam bude landiť triliarda typkov a ja som proste chill guy, čiže boom, tank the bus driver a myslím, že môžeme aj vyskakovať z busu. OK. Prosím, nech tam so mnou nebude landiť žiadny týpek. Prosím, nech tam so mnou nebude landiť žiadny týpek. Inak ja mám pocit, že táto sezóna bude ako keby taká reloadovacia sezóna. Môžeme si taktiež aj všimnúť, že vlastne v Battle Royale je len 78 týpkov, práve jeden umrel, dvaja umreli, no tak týpci tu idú úplne bomby. Ale akože ja moc túto sezónu nemusím úprimne, čiže za mňa tak, OK. Rýchlo si dám miniška, OK, shockwavy, berem. Reálne toto je asi moja nová najobľúbenejšia zbraň, toto na diaľku. Neviem prečo, akože Alkan to považuje tiež za veľmi dobrú zbraň a ja s ním súhlasím, lebo ono je to fakt, že mega OP zbraň. Každopádne ja potrebujem nájsť shotgunu, no a prečo vlastne nevychádzali dlhšiu dobu videjka, je to vlastne z toho dôvodu, že proste začala škola, no a bol to samozrejme taký veľký šok, že podľa mňa samozrejme takáto moja začiatkoškolská prestávka už skončila a chystám sa normálne už začať vydávať a budem sa snažiť dodržovať ako keby takú challenge si dám, keďže každý týždeň jedno video, jedno veľké a proste tí short videá môžu byť kľudne aj dve. Takže tak, to je k tomuto asi tak všetko. A onosky si aj vlastne mohli všimnúť, že ja som posledné video vydala, že ten 1. septembrový týždeň sa mi zdá. Hej, nejakou koncom toho 1. septembrového týždňa, čiže to je cca pred takým mesiacom a pol, nejak tak. OK, submašinka, zoberiem submašinku, toto si dám, toto je mega dobré. Inak chystám sa taktiež natočiť aj nejaké videá, že z Robloxu, áno, už to sľubujem asi, že 100 rokov, ale ja sľubujem, tentokrát to dodržím. Fakt sľubujem. To video vlastne bude z hry Plants vs Brainrots. Určite to všetci poznáme, lebo jednoducho teraz to pičí. Pôvodne som vám sľubovala, že vydám video z Grow Garden, lenže Grow Garden prestala fičať. Potom začal Steel Brainrot, čiže som chcela zo Steel Brainrot vydať nejaké video. Lenže aj top, akože Steel Brainrot sa stále drží na takej, že topke hier, lenže podľa mňa Plants vs Brainrots o chvíľu bude normálne ako Steel Brainrot a Grow Garden dokopy. Lebo ono teoreticky aj tá hra je dokopy vlastne, že Plants vs Brainrot. A taktiež budem ľudia robiť aj giveaway. Či už Steel Brainrot, či už Grow Garden, či už Plants vs Brainrot. Ale pochybujem, že vlastne v Grow Garden, či to vôbec niekto bude chceť. Dáme si túto rybičku. To je najviac crazy movement toto podľa mňa. Ja to úplne milujem toto. Neviem, či sa mi chce úplne fajtík, pretože samozrejme ako vždy mojou úlohou je umiestniť sa v top 10 a ja to zbytočne nechcem riskovať, lebo ja pri mojej strašnej nemotornosti sa podľa mňa umiestním týmto pádom tak top 20, možno aj horšie. OK, máme tu ďalší tento juicy, či čo to je. OK, máme tu túto pyramídku, ale tam asi tam nepôjdem, lebo podľa mňa tam pôjde triliarda týpkov. A ako som už spomínala, podľa mňa za posledné dni vlastne Battle Royale sa stal skôr viac takým novým reloadom. Ale úprimne za mňa, zatiaľ táto Fortnite sezóna je asi najhoršia, ktorá kedy bola. Aj s tou Star Wars, lebo ja fakt nemusím moc takéto, že krátke sezóny. Že nie, ja to fakt nejako extra nemusím. Ale tak, čo ja viem, možno ma to ešte prekvapí, možno pridajú nejaké dobré updaty, ktoré ma fakt, že prekvapia. Inak, čo je toto? Speed limit. Nevadí. Infinity speed limit, čiže ideme na speed limit. OK, už tu počujem fajtíky, ale neviem, či sa mi chce úplne fajtiť. Typek. Pomoc, celkom sa bojím.
0. No nič. Jak to, že som ho prešla, nie? Kámo, typek sa jednoducho proste laguje. No way, on ma jednoducho podkopal. Oh. Bum. Dobre, asi budem zdrhať. 38. Oh no. Tryharder. Oh no. Oh no, oh no. Padáme. Kamo, ne, typek bere káru. Oh no. Pomoc, ja sa bojím. Pomoc. Ne. Prosím, nech sa mi dobije šprint. Reálne tento typek má podľa mňa na 100%. Áno. Bude ma hantiť. Dobre, on ide po bossovi. To je moja šanca ujsť. OK. Dobre, toto bola akože fakt, že prvá tesná situácia. Možno teraz práve bude druhá. Reálne toto je jediná šanca, kde sa mu môžem schovať. Pomoc. Ne, kámo, aj tento typek ma začne hantiť. Reálne ja pôjdem kempiť. Ja nemôžem ísť fajtiť v takomto stave. Prosím, nech tí typci začali tam niekde fajtiť. Ja potrebujem rýchlo whitey, lebo ide zóna a keďže ide zóna, tak ja budem celkom cooked. Ja nebudem celkom, ja budem totálne cooked. Dobre, tu mám čestku, čiže to je, to ani není čestka, to je toto. Dobre, nevadí, goldy sa zídu. Wow, akože kámoško, takiaľ tu mám celkom tryharderov, ale potrebujem fakt nejaké biele hápka, teraz sa mi to zase laglo. Oh no, ide zóna. Tak ja som cooked, ja fakt, že umrem na zónu. Oh, medkit, let's go, kámo, ja neverím, ja mám medkit. Tam je ďalší hore. All good, 2 medkity, let's go, a bandážu tu ešte mám. All good, počkaj, ale musím sa nejako dostať sem hore. Boom, let's go, all good. Oh no, dobre, máme, all good. Dobre, zóna bere zatiaľ, ani neviem po koľko berie. Dobre, po jednom, to je v pohode. Dobre, v prvom rade musíme ísť do zóny, v druhom rade musíme sa umiestniť v top 10, do čoho nám už ani nechýba nejako extra veľa, pretože už len 11 typkov, jeden musí umrieť a sme v top 10. Prosím, let's go, top 10. Inak, pokiaľ budete chcieť, tak ja budem taktiež robiť aj 1v1 s fanúšikmi. Čiže pokiaľ budete chcieť si proti mne zahrať 1v1, tak žiadny problém a taký sa vlastne chystám natočiť aj hodnotím vaše YouTube kanály číslo 2. Čiže pokiaľ vidíte toto videjko a chceli by ste sa zapojiť, tak kľudne mi napíšte dole do komentárov. Možno budete mať šťastie a práve vás si vyberiem do videjka. Dobre, dáme si medkida. Oh no, toto bude real hráč. Mŕtvý? Tak asi to nebol úplne real hráč. OK, mal medkit, čiže ten zoberieme a mal túto karičku. Počkaj, to je ten typek, to je on. Reálne teraz je zo mňa Homer Simpson. Ahojte, ja som z rodiny Simpsonovcov. A neviem. Oh no, kámo, tu sú tipsy. Oh no. Kámo, tu sú tipsy fakt, že všade. Ne. Do boxu, rýchlo do boxu. To je on, to je tá typka čierna. Ona má high. A ja nemám movement, teraz by som si hodila shockwave. Dobre, zóna mi nevadí. Kámo, tak mne vyšla taká zóna. Myslíte si, že je tam stále tá typka? Je tu niekde. Počujem to. Tam je. All good. Reálne, pokiaľ sa umiestním v top 5, tak musíte dať like a odber so zvončekom. Inak nejako rýchlo mi ubúda to matro. Nemyslíte? Reálne, ale fakt. Však ja som pred chvíľou mala 500 dreva. Počkaj, koľko ubúda jedna stavba? Stále rovnako? Kámo, to koľko buildím, že mi tak rýchlo mizne matro. OK, šup, 500 matra. Počkaj, tu niekde len diel týpek, alebo kroky tu boli. Dobre, posledný strom.
Je tu typek. Kámo, veď som po nej vystrelila, nie? OK, ale vystrelila som po nej, dal som jej nejaký damage, nie? OK, každopádne, ľudia, to absolútne nevadí. Umiestnili sme sa v top 10. Možno toto videjko bude celkom krátke, ale ja vám ďakujem, že ste toto videjko dopozreli až do konca a vidíme sa na budúce. Čau, čau.